Ahojte ľudkovia, dneska idem hrať Outlast. Čiže to musí každý vedieť, čo je za hru. A ideme na to. Takže dáme New Game a dáme Normal Mode. A trošku znižiť hlas. Ideme na autičku. A ľudkovia. Ideme do Mount Massacre. Let's go. Takže už ideme sem. Zatočíme. Dobre, tuto nič není. Zaberiem kameru, baterky. Ľudia, píšte do komentárov takí ľudia, čo majú takúto istú kameru. Napíšte do komentáru ľudia. Tak keď máte niekto takúto istú kameru, píšte do komentu. Tuto vidíte, že sa volám v tejto hre volá akože Milis. Uprison, lebo ja už neviem, Caprison. A ideme do Mount Massacre. To je táto veľká budova. Keď chcete vedieť, na ktorom móde to hrám, je to úplne normálny mód. Grafiku to vám nebudem ukazovať radšej. Ja to mám na proste ani nie zle, ani nie dobrej. Takej médiumovej. Čakajte. Počkajte, ľudia, niečo len nastavujem. Dobre, teraz by ste mali vidieť celú obrazovku. Vlastne ste videli iba taký malinký kúsoček. A dobre, zoberiem kameru a ideme takto. Ja som túto hru akože dohral, ale nikdy som to nenatočil celý let's play. Ale toto je rozdelené na neviem koľko partov. Dokým to nedohrám, dovtedy to budem točiť. Túto hru točil nejaký ďalší slovenský youtuber, napríklad Gogo. Ja som toto video teraz bola, kedy tento rok ešte len videl, lebo nie som zatiaľ taký starý, jasne, akože nie som moc starý vôbec. A určite nejakých dnešných youtuberov, určite nejakí terajší youtuberi to pozerali, vloga určite. Ja som ho teda videl, ale nie je úplne všetkého videa. A ešte chcete vedieť, nie som až taký starý. Outlast som videl ešte tak pred 5 dňami na jeho kanále. Takže môžeme ísť na to. No ja pôjdem rýchlo, lebo ja už to viem dohrať. Tuto je takýto veľký. Má veľké brúško. Toto ma zabije. I see. Merciful God, you have sent me an apostle. Guard your life, son. You have a calling. Počkajte, ľudia, niečo to nastavujem s objektívom. S kamerou to niečo musí nastaviť. Aby ste dobre videli let's play. A nejaké kraviny, čo tu máme. No dobre, už by ste mali vidieť let's play. Takže ideme to tu preskúmať, ale musíme. Toto otvárame dvere.
Dobrý deň. Tak dobre, už točíme 5 minút, ale to som skoro ani to je ešte začiatok hry. Toto bude tak na 10 partov, 11 táto hra. Zajtra natočíme 2 party z tejto hry, lebo dneska možno stihnem jedno alebo 2. Takže poďme zebrať toto. Kamera. Máže, jo. Počkaj, jak sa dáva? Dokument do Whistleblower. Ľudia, keď viete niekto po anglicky, tak toto mi preložte, napíšte, keď chcete do komentárov, dá po anglicky. Dobre, a notes tu nemá žiadny. Čaute chalani, vy čo tu robíte? Kúkate Netflix? Tak zase počkajte, ešte nevyskúšať. Sorry za to zdržovanie, ale vyskúšam not. Jaj, noty sú len toto, že tam bude normálne, že natočené video. Tu je Voldemort, alebo toto je It's a Voldemort. Tak parádne tepláčiky máš. No, to sú parádne tepláčiky teda. Ľudia, keby ste nevedeli, o čom je táto hra, ja vám to nebudem hovoriť, pozrite si na ostatné časti, čo vyjdú ešte o niekoľko dní. No, to je akože ideme to všetko. A ľudia, keď chcete vedieť, z tejto hry bude viac častí a možno ešte natočím Poppy Playtime hru. To nevieme ešte, či vyjde, ale môže byť. Mohla by byť Poppy Playtime, akože ľudia píše do komentárov, čo mohla byť Poppy Playtime. Alebo aká Roblox. Hororovka. Alebo píše do komentárov nejaké dobré hry. Na Robloxe alebo hororovky. Počkaj, čo je tu? Halani. Ide taký tlsťoch. Neviem, ktorý sa volá... On sa tak nevolá. Ľudia, viete, ako sa on volá? On sa volá čo, že Chris Walker by sa mal volať. Ešte, či niekto, babka mu hovorí, že to je tučko, bombička na sa vajíčka a môžeme ísť na to. Sice ja mu budem hovoriť, ako hra pomenuje. Sami Chris Walker, ja budem hovoriť Chris Walker. Normálne, ako hra pomenúvala. Nejaké prezivky, že ak tučko, bombička, narodil sa z vajíčka. Ľudia, tento to pozná, to tučko, bombička, narodil sa z vajíčka, tak to musí každý poznať. Dobre, R-kom nabíjam kameru. Ja tomu hovorím, nabíjam kameru, a neviem, ak sa to má dobre hovoriť. Toto není batérii. Ale musím nájsť hlavne baterku, aby som mal kameru, svetlo, aby som mal. Hej, tu je. Ráno. Počkaj, ja si radšej vypnem titulky, aby... Počkaj, kde sú titulky? Show celebrities, okej, tak. Dobre, utekam. Idem som pozrieť. Baterečky. Ne, on ma bije, hej, zlý. Veľmi zlý človek je. A tu je? Aj tu je baterečka. Ale, padaj. Hej, fakt, toto čo je? Musím pred ním zavrieť dvierka, aby mal veľké dvierka. Zober baterku. Odomkni toto. Otvor, lebo ja neviem, čo to je. A skovaj sa do skrine. Zraj. Oh my god. Mám 6 bateriek. Podľa vás. Píše mi do komentárov ten, kto z vás dohral Outlast. Lebo ja už som ho dohral veľa razy. Jednotku, aj dvojku som dohral, aj DLCčko. Možno... Už som dohral dvojku. Ľudia, píšte, kto dohral aspoň jedno Outlastov. Jednotku, DLCčko, tú Whistleblower alebo dvojku. Píšte do komentárov, tí ľudia, čo to dohrali, sú fakt veľmi dobrí. Lebo málo ľuďom sa podarilo dohrať. Akože DLCčko skoro všetci dohrali, ale dvojka není úplne ľahúčka dohrať. Ale poďme.
taký týpek. You see it? Can you? Our Lord, the Wall Rider, tearing his truth into the unknown. Dobre, takže my musíme ísť sem tam dole, alebo čo chce ten farár od nás? This place is the truth. Alebo kto to je? Accept the gospel. Ešte k tomu aj jednu informáciu, ja som to už dohral na harde, ale pre vás to natočím, že to hrám na normálke. Aby na to za dlho netrvalo, aby som mal čo najmenej razy zomrel. Dobre, toto načíta sa. Tak. Ideme sa zobúdzať. A môžeme aj natočiť rovno nové video na moju kamerku. Kamerka, moje nové video ide natočiť teraz. Sa zobúdzam. Tá kamera mi je akože natočenie, alebo ja chápem. Proste ja toto musím zverejniť. Tak idem zverejňovať. Toto je takáto miestnosť. Tu sú kríže, tu mám posteľ, tu spím. A tu mi niekto pleskol do dverí. A to už fakt neviem, čo to je. Tuto sú pavučiny, alebo tu sú pavúci. Tuto sú rezdin pec. Akože pec. Akože tu, a tu mi niekto otvoril dvere. Tak to si teraz poráne pokakal. To si teraz poráne dokazil. Sorry, ty tu spíš. Sorry, dobre? Nebí ma za toto, nebí ma. Ľudia, ideme sem. Tam bol proste... Ja si ešte pamätám, že tam je proste týpek, ktorý tam stojí a on tam má také zavázané ruky. A vyzerá teraz dosť škaredo. Dosť škaredo vyzerá. Teda dosť škaredo.